Bolo raz jedno dievča menom Popoluška. Žila v malom domčeku so zlou macochou a 2 nevlastnými sestrami. Boli na Popolušku veľmi zlé a nútili ju robiť všetky ťažké práce. Upratovať, variť a dokonca aj vyberať popol z pece. Preto ju začali volať Popoluškou. Jedného dňa prišlo do ich domu oznámenie od kráľa. Na zámku usporadúval veľký ples, aby si jeho syn, princ, mohol nájsť nevestu. Pozvané boli všetky dievčatá v kráľovstve. Sestry a macocha sa začali pripravovať, skúšali si krásne šaty a hovorili len o tom, ako si ich princ vyberie. Popoluška tiež veľmi chcela ísť na ples, ale macocha jej to prísne zakázala. Popoluška bola smutná, ale nemohla nič robiť. Keď sestry s macochou odišli na zámok, sadla si k peci a plakala. Zrazu sa v izbe objavila dobrá víla. Prečo plačeš, dievčatko? Spýtala sa. Chcela som ísť na ples, ale nemám šaty ani koč, povzdychla Popoluška. Neboj sa, pomôžem ti, povedala víla a mávla čarovnou paličkou. Popoluškyne staré šaty sa zmenili na nádherné šaty posiate striebornými hviezdičkami. Na nohách mala pekné sklenené topánky. Tekvica pred domom sa zmenila na zlatý koč a myši na 2 krásne kone. Nezabudni, povedala víla, že kúzlo vydrží len do polnoci. Potom sa všetko vráti späť. Popoluška poďakovala a odišla na ples. Keď vošla do sály, všetci boli ticho. Bola taká krásna, že nikto nevedel, kto je. Princ k nej hneď pristúpil a požiadal ju o tanec. Tancovali a rozprávali sa celý večer. Popoluška bola šťastná, ale zrazu počula, ako hodiny odbíjajú polnoc. Musím ísť, vykríkla a vybehla zo sály tak rýchlo, že pritom stratila jednu topánku. Princ ju našiel a rozhodol sa. Nájdem dievča, ktorému patrí táto topánka, a ožením sa s ňou. Nasledujúci deň princ chodil po kráľovstve a skúšal topánku všetkým dievčatám. Keď prišiel do Popoluškinho domu, macocha sa snažila Popoluške zabrániť, aby si topánku vyskúšala. Princ však neustúpil. Keď si Popoluška topánku vyskúšala, pasovala jej ako úliata. Princ ju spoznal a povedal: Ty si to dievča z plesu. Vydáš sa za mňa? Popoluška súhlasila a čoskoro sa konala veľká svadba. A tak žili šťastne. A zazvonil zvonec a rozprávky bol koniec.